Ahojte, som Kristína Puškášová, absolventka NES Academy a členka tímu The Zone. Aj keď možno projekt The Zone nie je u nás veľmi známy, jedná sa o úspešnú globálnu platformu pre on-demand streamovanie športových prenosov, ktorá má v súčasnosti desiatky miliónov predplatiteľov na celom svete. Zákazníci si tak môžu vybrať zo širokej ponuky športových podujatí z prestížnych líg a súťaží. Tie sú v rôznom rozsahu dostupné už vo viac ako 200 krajinách sveta. Ako príklad uvediem zápasy NBA, Série A, Premier League či La Liga. V Košickom NESe pracujeme na veľkom počte nástrojov, umožňujúcich manažovanie rôznych fáz životného cyklu digitálneho obsahu, využitím najmä technológií Java, JavaScript, Node.js, React a AWS. Inak sme super partia veselých ľudí, tak ak ťa projekt zaujal, pošli nám svoje CVčko a možno práve ty doplníš náš tím.